Každý pokus o rekord má svoje presné pravidlá. V čase od 10. do 12. hodiny mohli byť zapísané iba princezné, ktoré mali oblečené šaty, na hlave mali korunku a pri ľahnutí do postele skríkli au. Tlačil ťa ten hrášok? Nie. Ale zakričala si. Hej. Máš rada rozprávky? Áno. Ktorú máš najradšej? Tuto. Maminka ti číta večer rozprávky pred spaním? Áno. A šaty sa ti ako páči? Ako sa cítiš? Dobre. Ako sa cítiš ako princezna? Dobre. Horonitrianska knižnica Pokus o rekord pripravila v rámci Týždňa slovenských knižníc. Inšpiráciu našli prievidzke knihovníčky až za hranicami Slovenska. České kolegyne knihovničky Šumperku robili pokus o rekord do Českej knihy rekordov. No a keď sme boli na návšteve, tak nám o tom veľmi zanietene rozprávali a samozrejme sme sa aj my chytili ako knihovničky, je to niečo nové, takže aj my dnes sa pokúsime o rekord a o zápis do Slovenskej knihy rekordov. V Šumperku sa na princezné zahralo 234 detí. V Prievidzi chceli tento rekord samozrejme prekonať, čo sa im aj napokon podarilo. Do postele s hráškom si v horonitrianskej knižnici ľahlo 277 princezien, teda princezien ako princezien. Prevažovali chlapci a dospelí muži. Bolo ich až 155. Dlho vás prehovárali na to, aby ste sa zúčastnili tohto rekordu a obliekli si takéto princeznovské šaty? Ani nie, lebo to takto prišlo samo náhodne. Ja som tu prišiel za pani riaditeľkou, ale je tu taká akcia, no tak keď ma popýtali, ani som nerozmýšľal o tom, ale ja som za každú srandu. Aký máte teraz pocit, keď ste v tých ženských šatách princeznovský? No tak cítim sa ako v rozprávke. U nás na Cigelke väčšinou boli také tie klasické drevené domy, takže tam v zime, keď boli dlhé večery, bolo natopené, prišli sme, detko začal rozprávať a my sme s otvorenými ústami to počúvali. Chlapci sa nevedeli dočkať, kedy si šaty vyzlečú, ale rekord je rekord. A hoci museli podstúpiť takúto obeť, šaty a korunku na pár minút na sebe vydržali. Chceš si ich rýchlo vyzlieť? Áno. Máš rád rozprávky? Ak áno, tak ktorú? Ktorú teraz neviem, ale mám. A čo čítavaš najradšej? Či nečítaš, skôr pozeráš televízor? No, pozerám aj televízor. Alebo nejaké počítačové hry, hej? Aj počítačové hry. Do rekordu sa zapájali aj pani učiteľky a zlákať sme sa nechali aj my. Nad podmienkami dohliadajú dvaja svedkovia, ktorí dohliadajú nad tým, že sa musia urobiť ranné zápisnice, zoznam účastníkov rekordu. Týždeň slovenských knižníc v horonitrianskej knižnici vyvrcholil v piatok tradičnou akciou Noc v knižnici s Andersenom.